24. novembra sa v telocvični základnej školy na Bernolákovej ulici v Holíči konalo záverečné kolo Krajskej školskej streleckej ligy. Účastníkov 4. kola, ktoré bolo zároveň finálovým podujatím, privítala riaditeľka hostiteľskej školy a členovia organizačného tímu. V súboji so súpermi z ďalších 6 škôl Trnavského kraja holíckí strelci pod vedením Milana Vymyslického obstáli opäť na výbornú. Zvíťazili takmer vo všetkých kategóriách súťaží jednotlivcov a vyhrali medzi družstvami. V rámci 4. kola krajskej súťaže v kategórii starších žiakov si vybojoval prvenstvo Timon Nespala zo základnej školy Vajanského Skalica. Ďalšie 2 priečky obsadili strelci holíckej ZŠ Bernoláková, Erik Nemeček a Michal Ružička. Súťaž starších žiačok vyhrala Monika Havelková, medzi mladšími žiačkami zvíťazila Silvia Vymyslická. Kategóriu mladších žiakov vyhral Lukáš Horínek, všetci zo základnej školy Bernolákova. A družstvo tejto školy v zložení Ružička, Havelková, Nemeček sa stalo víťazom medzi družstvami. Ako celok vybojovalo aj celkové prvenstvo v tohtoročnej krajskej školskej streleckej lige a získalo putovný pohár ŠSK Beta 77 Holíč. V rámci krajskej školskej streleckej ligy vyhrali vo svojich kategóriách žiaci holíckej ZŠ Bernoláková, Michal Ružička, Monika Havelková, Lukáš Horínek a Silvia Vymyslická. S celkovým ziskom 1150 bodov sa zaslúžene stal najlepším strelcom krajskej súťaže Michal Ružička.